YouTube uvádza typ žiakov. Spachtoš. Žiaci, zmenia v strane 42 a ideme preberať Moona. To je taká youtuberská učebnica, vítajte na youtuberskej hodine. Takže 42, dobre. Ty čo spíš? Pani Štelka, ale jaká strana? 42, ty tupko. Pani Štelka, nie. Poznámka! Zase znova. Dobre, pani Štelka, takže na 42, aha. To je tuto. Takže Moon animácie, hej, Moon je najaktívnejší youtuber. Dobre, pani Štelka. Adam, 4. úloha, 3. otázka. Čo pani, jasné, čo, 4. otázka. Aké má ďalšie 3 kanály? Adam, prečo si taký zmetený? Zmetený? Ja som vôbec není zmetený, pani Štelka. Adam, ty máš Nintendo, daj aj mne zahrať. Táto moderná doba je ale parádna. Daniel, povedz 4. úlohu, 3. otázku. Moon je najaktívnejší youtuber na Slovensku. Áno, je. Pani učiteľka, ja viem aj ďalšie zaujímavosti. Takže Samuel Myšník je jeho reálne meno, má druhé meno William, lebo jeho otco a mama sa nevedeli dohodnúť, ale používali viacej Samuel. A ešte mám animácie, urobil si animáciu, ktorá mu priniesla 300 000 odoberateľov. A to je všetko. On je múdrejší ako ja. Čo spravím? Poznámka! Ale veď prečo ja som zorný žiak? Čo ti to tam tak šuští, Adam? Veď píšeme, ty tam máš nebodaj nejaké ťaháky. Ale toto ti tu tak šuští. Dobre, za toto. Poznám. Čo? Ešte zeli. Čo keby som si to zjedla všetko? No? No pani Štelka, viete, to sú moje peniažky. No ale teraz to zjem ja. Tak, prajem dobrú chuť. Poznámka! Ja som hladný. Dobre, takže nám prečítaj text a popíš nám toho youtubera. Pani učiteľka, ale ja tomu nechápem, vysvetlite mi to. Ja to vôbec akože nechápem, tak mi to vysvetlite, inak to budem žalovať rodičom. Jak žalovať rodičom? Už sme na tom istom učive. 3 mesiace. Sa postavím a tak vás dobijem. Ja to nechápem, tak mi to vysvetlite. Jak? Však sme na tom už 3 mesiace sa to učíme. Ale ja to neviem a basta. Však toto je opakovanie. Ale mne to je jedno. Nech to aj opakovanie 8. ročníka. Mne to je aj tak jedno. Vysvetlite mi to a basta. Pani Štelka. Tak vám treba. Máš poznámku. Mám chuť niekoho zbiť. Čo sa na mňa díváš? Máš žiedlo? Ale ja som vzorný žiak, chápete to? A mňa pani Štelka vyhodila. Ale ja mám aj zálohu. Ulala. Čo?